Posledná augustová nedeľa, okrem výnimiek, býva v Žarnovici od polovice minulého storočia vyhradená motocyklovým pretekom na plochej dráhe o zlatú prilbu Slovenského národného povstania. Slovenskí pretekári na nej dosiahli niekoľko výrazných výsledkov, ale úspech v podobe víťazstva im dlho unikal. V predchádzajúcich dvoch desaťročiach však poprepisoval históriu týchto pretekov domáci Martin Vaculík. Ako 20-ročný mal už v roku 2010 možnosť vyhrať preteky tretíkrát po sebe a získať do trvalého vlastníctva tretiu putovnú trofej, keď prvé dve získali Jiří Štancl starší a Antonín Kasper mladší. Ako to dopadlo, uvidíte v dnešnom našom filmovom príspevku. Так вот, я говорю, что я снимаю одну из группов, которая делает одну, я снимаю одну.
37. ročník Zlatej prilby Slovenského národného povstania sa konal presne v deň 66. výročia SNP v nedeľu 29. augusta 2010. K 4500 divákom sa opäť pripojil prezident Slovenskej republiky Ivan Gašparovič. Štartovalo 22 pretekárov z 9 krajín. Podujatie spestrili motorkári, mažoretky, členovia veterán klubu z Banskej Bystrice, domáci autokrosoví pretekári Patrik Tužinský s Romanom Šteflovičom a tradičná divácka tombola. Zo Slovenska nevyštartoval iba náhradník Tomáš Kiss. Jan Halabrín a Vladimír Vyšváder skončili v druhej polovici výsledkovej listiny. Vaculík naopak vyhral 3 svoje kvalifikačné jazdy. Vo štvrtej odstúpil z vedúcej pozície pre poruchu stroja, ale o postup neprišiel. Po víťaznej semifinálovej jazde postúpil na prvý pokus do finále. Najlepšie vyštartoval aj v rozhodujúcej jazde pretekov, ale z prvej zákruty vyšiel v čele Matej Kús z Prahy. Vaculík na neho vytrvalo útočil. Pričinil sa o nový traťový rekord na 6 kôl, ale o rok staršieho súpera sa mu prekonať nepodarilo. Namiesto vytúženého hat-triku si len skompletizoval pódiové umiestnenia, keď už bol dvakrát prvý a raz tretí. Za Kúsom a Vaculíkom sa umiestnili 16-ročný Dino Kovačič z Chorvátska a Česi 17-ročný Václav Milík mladší z Pardubíc, Martin Málek z Březolup a Zdeněk Simota z Plzně. Thank you.
Střelíme, vole. Matěj. Hej, znova k sobě!